policajti v akcii. Nejaká žena volala na linku 158, že sa jej nejaký pán lámal do bytu. S prípadom sa budú zaoberať. Nadpraporčík Miroslav Puškár a poručík Andrej Zachar. Tuhliatka 118 je na mieste. Tuhliatka 118 vás mal. To príde sa volala. Áno, ja som vás volala. Čo sa stalo? Predstavte si to, pani policajti. Nejaký muž sa mi volával do bytu. Aha, máte pri sebe občiansky preukaz, alebo mám? Počítam, pani policajt, číta. Tuhliatka 118 na primer. Potrebujem zistiť meno. Kristina Čeráková je narodená 6.6.1996. Riadka 118 rozmal. Nejde patránny. Riadka 118 rozmal. Nejdete patránny. Páči sa pani občiansky preukaz. Zostaňte tu a my sa ideme pozrieť do toho domu. Polícia, je tu niekto? Polícia? Polícia, je tu niekto? Polícia? Polícia, je tu niekto? Polícia? Polícia. Keď sme prišli na miesto činu, tak som si všimol, že naozaj je tam chýbajú peniaze. Ale aj obálka s peniazmi. Som si všimol, že je tam chýba peniaze. Tak sme boli donútení spraviť domovú prehliadku. Polícia, je tu niekto? Polícia? Polícia? Pane Budíček, pane Budíček, pane! Idete staviť na policajné oddelenie. Miroslav Čebol trestaný za vlámanie do domu. Vyjú detskí policajti v akcii. Nejaký muž volal na linku 158, že ho niekto napadol. S prípadom sa budú zaoberať. Poručík, tak, s prípadom sa budú zaoberať. Nadpráporčík Michal Otrajka a kapitán Juraj Tatárka. Tuhliatka 102 je na mieste. Tuhliatka 102 rozmal. To príde, by si nás volal, áno, ja som vás volal. Čo sa stalo? Nejaký muž ma napadol. Má na sebe kúku. Aha. Čierne tričko a čierne také a čierne tričko. Tak, čierne topánky dám to operačnému. OK, kolega, daj do operačnému. Tuhliatka 102. Napríklad, tuhliatka 102. Potrebujem zistiť osobu, čo mala na sebe. Čierne tričko, čierne také, čierne topánky a čiernu kúku. A čierne vlasy. Tuhliatka 102 rozmal. Tuhliatka 102 rozmal. Som to dal operačnému. Ideme ho hľadať. Tuhliatka 102. Ideme patrať po celej Bratislave. Potom mužovi. Tuhliatka 102 rozmal. Tak, kolega. Doprava, doľava a tu je. Tuhliatka 102 vidí. Tuhliatka 102 vidí toho muža. Tuhliatka 102 rozmal. Tak. Opatrne. Opäť Stoj, policia, stoj. Ruky zachovať. Čo si to dovoluješ? Mi kradnú. Napadá, že ešte mi kradnú peniaze. Tuhliatka 102.
Piatka 102 zatrvala osobu. Piatka 102 rovnal. Byli detskí policajti v akcii. Nejaká žena volala na linku 158, že tam bola že prišlo k motorovej nehode s prípadom sa to zaoberať. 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 Strašmajster Lukáš Mišaný a strašmajster Josef Mrgáš. Tu hliadka 113 je na mieste, hliadka 113 raz mal. To príde, by sa volala. Áno, ja som vám volala. Časom som tam niekde prišlo k motorovej nehode. Aha. To je policia, ruky za chrbát. Ruky za chrbát. Pozor na hlavu. Michal Čebol trestaný za útek z miesta nehody. Byli detskí policajti v akcii. Detskí policajti v akcii. Nejaký muž volal na linku 158, že chce pomôcť policajtov, že ho niekto okradol. S prípadom sa budú zaoberať. Proste. S prípadom sa budú zaoberať. Podporučička Gabriela Martinkovičová a kapitán Juraj Tatarka. Tu hliadka 120 je na mieste. Hliadka 120 rovnala. To bude vysielať volať. Áno, ja som vám volal. Čo sa stalo, pani? Čo sa stalo, pani? Niekto ma okradol. Proste mi niekto ukradol z kapsy 3000 eur. Aha. To je policia, to. Ruky za chrbát. Byli detskí policajti v akcii. Vyrobil Lukáš Mišaný 2024.